Takže čaute, ja som Barney na mojom starom channeli. Konečne už nejaké video, ale chcem vám len oznámiť, že tu na Barney som 10 videa nebudem. Možno tam prihodím nejakú hru, ale to sa ešte rozhodnem. Možno Modern Warfare 2 Let's Play. Ešte rozhodnem. Inak budem točiť na Maxinaut. Link je v popisku videa, tam mám všetky videá, takže kdyby ste ma chceli sledovať naďalej, tak tam určite dajte odber, pretože tam stále točíme. A on som chcel povedať, že niekedy tu prihodím nejaké videjko, keď sa podarí, ale častejšie budem robiť videá na Maxinaut a tam mám aj viacej videí, takže určite môžete dať aj sem odber. To mi veľmi pomôže, aj Maxinaut to veľmi pomôže a len aby ste vedeli, že kde točím videa, že nie som mŕtvý, že žijem. Tak, ja sa vám učím a sledujte moje videá. Čau.